absolútny vrchol večera. Búrlivý potlesk divákov dáva poznať, že toto je naozajstný umelecký zážitok. Záverečná jam session zdvíhala publikum zo stoličiek. Guru súčasného umenia Yaowarai Sulawesi rozdáva a prijíma energiu. Vyberá si médium a vyberá si Barbaru. A cíti. Cíti? No niečo cíti. Yaowarai Sulawesi, umelec, ktorý vystupoval s Michaelom Jacksonom a s Madonou v Prahe, si vybral hviezdu najväčšiu, energetický zdroj blaha a lásky, Barbaru. A Barbara sa rozšantila riadne, až vzniklo zvláštne napätie medzi umelcom a hviezdou. A Barbara sa rozšantila ako hviezda. A je zaskočená, pretože sa jej dostalo cti zúčastniť sa osobného pohovoru so samotným majstrom Sulawesim z divadla Rian Jablwe Tunhuayasi. Majte, je to chtěla vědě. Barbara odmietla umelca, ale ten sa nevzdáva. Energie má za desiatich. Barbara, chytím za ruku. Barbara, poď sem. Ale okamžite poď sem. Ježiš, má! Páčilo sa ti predstavenie? Ale pravdu. Bolo to veľmi zábavné. Nie, páčilo sa ti. Lebo Erikovi si iné hovorila. Bolo to smiešné na začiatku, no. Iné som povedala, čo som povedala. Však som sa skoro potkala od smiechu. Dobre, takže milá Barbara, toto predstavenie je venované pre teba, pretože konečne sa hviezda z Ameriky vrátila k nám domov. A hviezdu si treba privítať ako ináč, ako... A tu máme katabatelevo... Ja tomu stále neverím. Milí televizní diváci, vidíte, nikdy nehovorte nikdy. A keby ste chceli zažiť úžasné predstavenie za jemnou erotikou na záver, prídite k nám.
ťažko s náma. Ako nie takto, ale ešte mám po špiničku zmizni. Java, páčilo sa ti to? Áno? No, mne sa páčila zase zoologická zahrada tu v Bratislave. Môžeme ešte prísť? Tak dobre, dohodneme sa. Dobre. Áno? To... Ale tak nehovor. A ty pozráš aj na internete chodíš? Áno? Ako sa vytešuje. Dobre, tak ahoj. A vy tiež nezabudnite. Pozerajte. A keď chcete, my k vám prídeme. Ahoj, Java. Ahoj, Hardy. No dobre. Ale prestaň. Nerob. Ale nerob. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Je nesmí mít ti smutno, natož aby se brečelo. Hlavně nesmí mít ti smutno, natož aby se brečelo.